Hanahar Hameachet. Rieka, ktorá spája, je od tohto ročníka ústredným názvom Festivalu židovskej kultúry. Pestrá paleta programov určená širokej verejnosti od detí až po seniorov prepojila 6 miest na váhu, niekoľko kultúrnych inštitúcií a stovky nadšených návštevníkov z rôznych kútov Slovenska a zahraničia. Boli sme poctení návštevou veľvyslanca štátu Izrael Eitana Levona, francúzskeho veľvyslanca Nikolasa Šurana, honorárneho konzula Českej republiky v Haife Ronnyho Gipsa. Ďalšími vzácnymi hostiami boli pán Iván Róna, generálny riaditeľ pre cestovný ruch v rámci Federácie židovských komunít v Maďarsku, a Soňa Jelínková, zahraničné zastúpenie cestovného ruchu v Budapešti Slovakia Travel, a mnohí významní umelci z celého sveta, ktorých vám postupne predstavíme. Prvý festivalový deň sme otvorili výstavou Vystrihované judaika od Ester Šilo z Izraela a keďže sme priniesli veľa papiera a niekoľko manikúrových nožničiek, všetci prítomní si mohli toto staré židovské umenie prakticky vyskúšať počas workshopu. Súčasťou popoludnia v novozrekonštruovanom Dražkovičovom kaštieli v Čachticiach bolo aj bábkové predstavenie pre rodiny s deťmi, a to rozprávka od Židov zo Severnej Afriky Eliášove husle. Súčasne sme štartovali aj v Piešťanoch, kde sme v kine Fontána premietli dokumentárny film o prvom transporte mladých dievčat z Popradu do Osvienčimu. Premietania sa osobne zúčastnila aj režisérka filmu Heather Dill McAdam, ako aj producentka Jane Schonberger a hudobný supervízor George Morency. Being here at the Jewish Festival in Piešťany and Nové Mesto has been really amazing. What an incredible experience. The Jewish culture in Slovakia is a rich, extraordinary history that I've been really honored to research and report on and film and write about. And I hope that you will come to the Jewish Festival and learn to appreciate the Jewish culture of Slovakia. Film sme na druhý deň premietli v dopoludnejších hodinách pre žiakov stredných škôl z Piešťan a Vrbového. Tu je reakcia jednej z učiteľiek. Ja som veľmi rada, že sme sa za gymnázium Vrbové mohli zúčastniť na tomto filme, nakoľko v triede mám aj ukrajinské deti a naozaj ich to silne zasiahlo, ale teda nie len tieto deti, ale aj všetkých ostatných študentov. Dokonca moja ukrajinská študentka sa vyjadrila, že 3 roky, čo ju sužovalo a čím trpela a nedokázala to nikomu povedať, tak práve dnes sa jej emócie týmto filmom vyplavili a veľmi jej to pomohlo, pretože aj ostatní vnímajú problém, ktorý ona vlastne musela absolvovať. Môj ukrajinský študent povedal, že tento film je viac ako stovky hodín dejepisu. Je veľmi rád, že to absolvovali s ním spolužiaci, pretože teraz vidia, čo musel prežiť a čo vlastne stále prežíva. Takže veľká vďaka. Zatiaľ, čo sa filmová delegácia s dokumentom presunula do Bratislavy, potom do Humenného, my sme už v Trenčíne a v Piešťanoch vítali izraelskú dramatičku, režisérku a herečku Hadar Galron, ktorá viedla 2 skvelé herecké workshopy a so Zvolenským divadlom Jozefa Gregora Tajovského uviedla brilantnú komédiu o výzvach moderného materstva I Love Mama. The fact that there is a Jewish festival here in Slovakia is first of all very encouraging for me because I know that the situation is not amazing in the whole of Europe in what's in anything to do with anti-Semitism. And I think that Jewish values are something that go from generation to generation and part of passing on a lot of love, a lot of courage, a lot of understanding in life. So for me, this is very important. Also in the workshop, also on the play tonight, I Love Mama. I Love Mama, ktorú napísala Hadar Galron, je nesmierne ľudská hra. Ja naozaj pohrala som toho veľa, ale táto hra je tak hlboko ľudská, pre ženy napísaná, také teplo z nej ide. Je to o materinskej láske, je to o žene v dnešnej situácii, je to o žene a dieťati, o materstve, o partnerstve,
o tom dnes sú tie hodnoty trošku rozkývané, ale tu je prosto cítiť, že materská láska skutočne prekoná všetko. A túto hru a ja v duchu som venovala mojej mame, lebo je tam veľmi veľa replík, ktoré hovorila moja mama. Vo štvrtok 12. júna sme ocenili víťazku 2. ročníka súťaže v šľapajách Jana Trnovského. Vyhodnotenia sa cez Zoom zúčastnili aj naši izraelskí partneri a podporovatelia súťaže. V Novom Meste sme otvorili výstavu mladučkej českej ilustrátorky Terezy Pisklákovej. Vítám vás tady na výstavě, především Terezy Pisklákové, ale taky dalších hostů, jejich bývalých spolužáků, absolventů ateliéru didaktické ilustrace Fakulty designu a umění Ladislava Sutnara Západočeské univerzity. A ještě bych měla prozradit jméno vedoucí ateliéru, což je paní Renáta Fučíková, renomovaná ilustrátorka, která je velkou osobností a která studenty skutečně příkladně a inspirativně vede. A tady na výstavě můžeme vidět ve velkém sálu vlastně 2 zásadní knihy, což jsou vlastně kvalifikační práce Terezy Pisklákové. Jednak Mazltov, tedy z hebrejštiny volně přeloženo Šťastnou cestu, a potom tady Pouto Gabriolovo, kde pokračovala vlastně v tematice prstenu, i když už z různých dalších hledisek. A v té menší místnosti, která je za vámi, tam jsou právě přizvaní hosté v rámci projektu Záhadné pouto. Knížka Mazltov, na které jsem spolupracovala s rabínem Maxou z Prahy, tak vlastně dokumentuje životní cyklus židovského člověka od narození po smrt. V Trenčianskej synagóge prebiehalo bienále súčasného židovského umenia, kde kurátori Tamara Mojzes a Šlomi Jafe predstavili slovenskému publiku štvoricu zahraničných umelcov. Evgenij Fix z New Yorku, Zuzana Herzberg z Poľska, Salamanca Group, dvojica narodená v Argentíne, ale aktuálne pôsobiaca v Kanade. Som kurátorka Bienále židovského súčasného umenia v Trenčíne, ktoré má podnázov Jidiš vesmír. A nachádzame sa vo výstave Jidiš vesmír od Evgeniho Fixa. Vlastne tento podtitul sme si zobrali práve z jeho práce, ktorá poukazuje na utopický nápad hľadanie nového priestoru. Hlavná myšlienka tohoto bienále je nás všetkých prepojiť a nejakým spôsobom poukázať, že židovské umenie je živá kultúra, není iba muzeálne v archívoch, ale že je súčasné, vie byť kritické a vie poukazovať na nové a súčasné spoločenské problémy, nové druhy antisemitizmu a dúfame, že vlastne dokážeme týmto spôsobom prepojiť židovskú našu kultúru s tou majoritnou kultúrou. Dvakrát sme uviedli drámu Všetky rieky z produkcie divadelného súboru Dream z Nitry od režisérky Marice Šiškovej, ktorá spracovala knihu súčasnej izraelskej spisovateľky Dorit Rabinian. Dopoludnejšie predstavenie pre stredoškolákov v Mestskom kultúrnom stredisku v Novom Meste nad Váhom a večer v Žito v Sýpke v Moravskom Lieskovom. Tento rok sme sa zamerali na významného novomestského rodáka Ignáca Einhorna. V zahraničí bol známy pod menom Eduard Horn. A odhalením pamätnej tabule na jeho rodnom dome sme si pripomenuli 200. výročie jeho narodenia a 150. výročie od úmrtia. Keďže Eduard Horn bol veľmi činný a medzinárodne uznávaný ekonóm, politik, žurnalista a rabín a jedno obdobie svojho života pôsobil napríklad vo Francúzsku, v Belgicku, v Egypte, je pochovaný v Budapešti, odhalenia pamätnej tabule sa zúčastnil aj veľvyslanec Francúzska Nicolas Choran a Iván Róna z Maďarska. Prednášku o tejto významnej osobnosti a jeho diele uviedol historik Martin Vincurský. V rámci 5. ročníku Festivalu židovskej kultúry v Novom Meste nad Váhom sme sa venovali okrem iného aj osobe rodáka Ignáca Einhorna. Venoval som sa historickým prameňom a sám som bol veľmi prekvapený, že som o tejto osobe doteraz vedel veľmi málo. Tak v podstate aktivity Festivalu židovskej kultúry tento rok sú zamerané na ňo aj preto, aby sme tento dlh trošku splatili, aby sme ho ľuďom predstavili, aby sme mohli odprezentovať, že išlo skutočne o významného rodáka
hľadiska európskeho významu, nie len lokálneho, viac toho európskeho než lokálneho, ale aj na to musíme byť hrdí, musíme si ho pripomínať obzvlášť v roku 2025, kedy si pripomíname 200. výročie jeho narodenia a 150. výročie jeho úmrtia. V rámci gala večera festivalu sa predstavila Jana Orlická a pražské jazzové trio. Prihovoril sa riaditeľ Kreatívneho inštitútu Európskeho hlavného mesta kultúry Trenčín 2026 Stanislav Krajčí. Prejav veľvyslanca štátu Izrael Eitana Levona prečítal Tommy Klein a večer moderovala Vera Visterová. Spolu sme uviedli do života nové logo a vizuál festivalu a predstavili autora víťazného návrhu, akademického maliara Mira Pograna. Najprv som skúšal vychádzať z reálnej podoby rieky Váh, tak som sa pozeral na mape, kade všade tečie. To bola taká výzva, jak to do toho loga dostať. Ten nápis Hanahar bude zrkadliť v nejakej ploche, ktorá nebude mať možno ten tvar celej rieky, ale bude nejakým segmentom, zrkadlom, kde sa tie písmená odrážajú alebo zrkadlia. No tak by sa k tomu hodilo aj nejaký obrázok a tam už potom tá rieka sa mi dostala viac ako celok, takže vznikol ten vlastne počítačový obrázok. Pre veľký záujem sme do programu opäť zaradili komentovanú prehliadku Židovským starým Novým mestom, ktorej sa zúčastnila aj delegácia z Maďarska. Dobrý deň všetci novomešťania. Ja vám normálne závidím. Ja som prvýkrát v Novom Meste nad Váhom, napriek tomu, že teda nemám 15 rokov. A normálne vám závidím. Závidím vám ten entuziazmus, ktorým ste pripravili tento židovský festival. Závidím vám pohodu v meste, počasie, ktoré ste nám objednali. A závidím vám tie programy, ktoré môžete počas tých 2 týždňov vidieť, pretože ja som videla len jeden deň. Dúfam, že najbližšie prídem na viac dní, pozriem si aj okolie a dúfam, že aj svojim maďarským klientom, ktorí sú potenciálni návštevníci Slovenska, budem môcť rozprávať, aké je to tu krásne. V rámci festivalu Fest Mesto sme dostali priestor na pódiu Živá knižnica, kde bol rozhovor s riaditeľkou Máriou Volárovou o histórii festivalu, jednotlivých programoch, filme 999 a na hlavnom pódiu sa predstavila plzeňská klecmerová kapela Mimartev. V sobotu popoludní sa festivalový program presunul na hrad Beckov. Aj tu mohli návštevníci vidieť diela Ester Šilo a zažiť workshop vystrihovania z papiera, ďalej 2 prednášky o histórii Židov v Beckove a na záver koncert Mimartev. Diela Ester Šilo sú veľmi pozoruhodné tým, že sú autentické a myslím si, že pre túto novomestskú lokalitu nie sú veľmi známe. Ja osobne som jej tvorbu nepoznala, aj keď vystavovala mnohokrát na Slovensku. Ale mať možnosť stretnúť jej diela spolu s autorkou bol pre mňa neuveriteľný zážitok, pretože je to úžasná žena, ktorá naozaj tvorí srdcom. A to, že ona tie svoje práce vystrihuje, ona si ich aj navrhuje. Sama si ich kreslí, čiže naozaj je to jej čisto autentická práca. A to, že sa podarilo ich vystaviť tu na 2 miestach, v Dražkovičovom kaštieli aj na hrade Beckov, bolo pre mňa veľké dobrodružstvo, pretože v takomto priestore jej diela úplne ináč zažiarili, mali úplne inú emóciu a to, myslím si, že pozdvihlo úroveň. Ľudia naozaj neveria, že jej diela sú vystrihnuté, pretože si myslia, že je to nejaká čipka alebo grafika, až po rozprávaní o tom, ako sa vlastne toto vystrihované umenie Izraela robí, zistujú, že naozaj je to pravda. Totiž to ide o viac ako 700 rokov staré umenie, folklórne umenie, ktoré v Izraeli sa využíva a vzniklo a doteraz vlastne tie tradície sa jeho udržujú. A čo sa týka Ester, ona tie svoje námety berie zo starého zákona, z biblických tradícií, ale zaujímajú aj príroda, takisto ľudia a hlavne krajina Izrael a Jeruzalém. Moje meno je Tomáš Michalík a je mi veľkou cťou, že môžem byť súčasťou tohto festivalu, ako na úrovni inštitúcie, tak na úrovni v podstate aj mojej osobnej. Ja som dnes v Beckove prezentoval tému, ktorá je spracovaná už trošku dlhšie obdobie. Táto téma sa týka osudov beckovských Židov v období rokov 1938 až 1945.
45. Toto obdobie je dodnes veľmi smutnou stránkou slovenských dejín a myslím si, že aj dnešná situácia jednoducho má isté paralely v období týchto 30. rokov a treba neustále upozorňovať na to, čo tu bolo, pretože sa môže veľmi rýchlo stať, že to tu v nejakej modifikovanej podobe aj bude. Už 3. rok pokračujeme v dialógu Židov a kresťanov. Tento rok na tému Životodarná rieka z textu proroka Ezechiela 47. kapitoly. Bol som veľmi rád, že tento rok som mohol byť súčasťou Festivalu židovskej kultúry s tou jedinečnou témou rieky, ktorá spája. Rieka vôbec nie je náhodná téma v Biblii. Od prvých stránok sa píše o rieke a dnes sme sa zamýšľali nad Ezechielom 47. kapitolou, ktorý popisuje rieku. Tú rieku života, tú rieku Božieho požehnania, ktorá prúdi do našich životov. A pozerali sme sa na to, čo to znamenalo v histórii. Pozerali sme sa na to, ako Izrael je súčasťou tejto rieky. A zároveň sme si pripomínali, že táto rieka prináša skutočné požehnanie. Som veľmi rád, že sme to mohli spolu zažiť a že môžeme aj v týchto dňoch stať pri Izraeli. Som veľmi rada, že som súčasťou tohto festivalu a myslím si, že rieka, ktorá spája, je krásny názov a veľmi potrebný v tejto dobe. Aby sme my, Židia a kresťania, aby sme sa vedeli spolu porozprávať, aby sme mali dialog a aby sme si vedeli aj prakticky pomôcť. Vtedy sme naozaj ľuďmi. Ja som veľmi vďačný, že som tu na Festivale židovskej kultúry v Novom Meste nad Váhom. Tohtoročná téma je o rieke, je to postavené na knihe Jechizkeľa. Rieka nám dáva vodu, nám dáva zdroj života, ale rieka ešte má dve strany. A ja by som nám všetkým chcem zaželať, že aj vtedy, keď sme na rôznych stranách tej rieky, aby sme boli úctiví jeden voči druhému. Aby sme nezabudali na to, že najpodstatnejšia vec je v tom, že každý z nás je človekom. Bol stvorený na Boží obraz. Aby sme nestrácali ľudskosť a jeden voči druhému, nezávislo na akej strane rieky sme. A po druhé, ja chcem povedať, že v tej rieke je dosť vody, aby každý z nás vedel sa napiť a mal tu ten zdroj života, ktorý každý z nás potrebuje. Silným zážitkom bola hra Falošná nota v podaní hereckého dua Emil Horvát a Milan Kňažko v divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska v Novom Meste nad Váhom. Osobne som veľmi rád, že sme sa mohli zúčastniť na tomto festivale židovskej kultúry. Veľmi kvalitnou hrou, ktorú hráme už skoro vlastne niečo viac ako sezónu a diváci to zatiaľ veľmi oceňujú. Takže sme vám zahrali ľudský príbeh, v podstate dá sa povedať vychádzajúci z neblahých dejín, ale v podstate je to téma, ktorá sa stále rieši a síce zločin, odpustenie a či sa vôbec dá odpustiť, pokiaľ niekto sa vlastne v živote nespráva ľudsky. V závere festivalového programu sme zaradili aj meditatívnu hudobno-literárnu spomienku na umelcov tvoriacich v koncentračnom tábore Terezín v podaní Gideon Klein Duo z Prahy v Malej galérii Domu umenia v Piešťanoch. Bodku za celým festivalom priniesli traja brilantní hudobníci z Rakúska Moritz Weiss Klezmer Trio v hudobnom pavilóne v parku Piešťany. Festival je vlastne sviatok. Držím tomuto festivalu palce, aby sme sa tu znovu uvideli aj o rok a možno aj o 10. Ja som vďačný organizátorom za pozvánku, za organizáciu ešte jedného výborného festivala a teším sa na ďalšie. Podľa mňa nemali by sme meniť dobrú tradíciu. Mali by sme v tom pokračovať ďalej. Ja som veľmi rada, že som mohla aj tento rok prísť do Nového Mesta nad Váhom a zažiť tú atmosféru na Festivale židovskej kultúry. Myslím si, že to je úžasná vec, že už 5. rok sa toto Majke Volárovej podarilo. Je to fakt, slúži jej to k úcti, má môj obrovský obdiv, obrovský rešpekt a ja sa vždy veľmi rada vraciam do Nového Mesta, pretože odtiaľ to je moja rodina, môj tatuško a dokonca Výsterovci sem prišli už v polovici 19. storočia, takže mám tu svoje pevné miesto a ja verím, že sa tu opäť uvidíme aj s vami.
Už teraz sa tešíme na ďalšie stretnutia a spojenia plné ľudskosti, empatie a prijatia v rámci 6. ročníka Hanahár. V diároch si môžete rezervovať prvú polovicu júna 2026.